Čítaj mi, čo tam je napísané. Čo máš v knižke napísané? Sarinka, maminka. Kto prišiel? Babka. A tam spí kto pri tebe? Kto tam búva, Sari? Vedľa teba? Tatínko. No a prečítaj mi z knižky, čo tam je napísané. Taký muži. Je to o Macikovi? Taký muži. A čo urobil Macik? Padol do vody. A prečo spadol do vody? Priebol papal túto. Tam papal kašičku? Kašičku túto. Papal. Kotil. A čo tam je za zvieratka? Do vody jebo. Tam spadol do vody, hej? Padol do vody. A toto sa čo pozerá za zvieratko na nich? Jebo papal. Papal Macik. Macik papal? Jebo padol do vody. Saša pojela Vinko štekal. Havinko štekal? A potom Šanka bol. Ešte je peš. Nikdy budú z kašičky. Tuto mám na kišene. Kašičky budú pávať. Nikoj, čo budíšky tuto. Sarinka, ty už nenosíš plienku? Nie. A čo máš na miesto plienky? Kašky. Gaťky? Aké? Ukáž mi. Jebo papal kašičku. Jebo papal kašičku? Jebo padal. Budú babačky, kašičky. Saša pojela. Potom babali kašičky. A ty sa ako voláš? Kašičky papali. Kašičky papali sa voláš? Prečítaj si tú básničku. Ako tá je tá básnička? Žijem,